V minulých videách sme si ukázali základy obchodovania na finančných trhoch a v tomto videu sa poďme pozrieť, ako si otvoriť živý obchodný účet v spoločnosti TopForex. Prídete na stránku www.topforex.com, zvolíte si vami požadovaný jazyk, napríklad slovenčinu, češtinu alebo angličtinu a kliknete na veľké červené tlačítko v strede obrazovky Otvorte si live účet. Následne sa dostávame do procesu registrácie, ktorá je trošku zdlhavá, ale verím tomu, že spoločnými silami ju zvládneme. V prvom kroku registrácie vyplňate vaše osobné údaje. Sem patrí meno, stredné meno, ako máte, priezvisko, telefónne číslo, e-mailová adresa a promokód, ak vás odporúčil nejaký z našich spolupracovníkov. Zakliknete taktiež, že súhlasíte so spracovaním osobných údajov a kliknete na ďalšie osobné údaje. Sem patrí napríklad dátum narodenia, miesto narodenia, číslo vášho pasu alebo občianského preukazu, PSČ, ulica, kde bývate, taktiež mesto a krajina, z ktorej pochádzate, vašu národnosť. Je potrebné vyplniť aj tzv. daňový domicil, to znamená krajinu, v ktorej odvádzate dane. V prípade, že ste zo Slovenskej republiky a ste fyzická osoba, tak s najväčšou pravdepodobnosťou odvádzate dane na Slovensku, teda vyplníte do tejto kolónky práve Slovensko. Dôležité je uvedomiť si, že v kolónke daňové identifikačné číslo dávate vaše DIČ, pokiaľ ste právnická osoba, ale pokiaľ ste fyzická osoba, je potrebné sem napísať vaše rodné číslo. Následne uvediete odvetvie terajšieho zamestnania a vášho zamestnávateľa. Pokiaľ máte všetky tieto údaje vyplnené, môžete sa posunúť na krok číslo 3, v ktorom sa budeme venovať finančným informáciám. V tomto kroku sa budeme venovať vašej finančnej situácii a vašej bonite. Najprv si však vyberieme platformu, na ktorej chcete obchodovať, napríklad známy MetaTrader 5. MetaTrader 5 oproti predchádzajúcej verzii, to znamená 4, ponúka viac možností na obchodovanie, je užívateľský, viac povedal by som to, že prítulný a môžete na ňom obchodovať aj spomínané reálne akcie, ktoré sa nedali obchodovať na MetaTradere číslo 4. Ďalej vyplníte napríklad menu účtu. Je dôležité si uvedomiť, že to bude mena účtu, v ktorej budete obchodovať. Pokiaľ chcete mať platformu v dolároch, vyberte si doláre, pokiaľ chcete mať v eurách, vyberte si práve eurá. Následne vyplníte váš hrubý ročný príjem, vaše čisté imanie, zdroj vášho príjmu, vášho zamestnávateľa a priemerný predpokladaný vklad. Vaše imanie môžeme charakterizovať ako majetok, ktorý máte, to znamená napríklad rôzne... Investície, rôzne nehnuteľnosti, prípadne hotovosť alebo kapitál na vašom bežnom účte. Taktiež je dôležité si uvedomiť, že je treba vyplniť aj spôsob vkladu, či chcete vkladať kartou alebo online prevodom, pretože tento spôsob vkladu je nutné následne dodržať. Pokiaľ máte všetky spomínané údaje vyplnené, môžeme sa dostať na krok číslo 4. V ďalšom kroku je potrebné vyplniť tzv. test primeranosti, aby sme vedeli lepšie určiť, či sú naše produkty a služby pre vás dostatočne primerané. Tento test sa skladá zo šiestich jednoduchých otázok. Následne je potrebné vyplniť úroveň vzdelania, to znamená, či máte vysokoškolské vzdelanie, stredoškolské alebo iné. V ďalšom kroku budeme vyberať frekvenciu a typ investičných nástrojov, s ktorými ste sa doteraz stretli. To znamená, či ste sa stretli s mimoburzovými finančnými nástrojmi, napríklad CFDčkami a Forexom. Ak ste sa s nimi stretli, jednoducho vyberiete frekvenciu obchodovania a objem transakcií, s ktorými ste doteraz obchodovali. Pokiaľ ste sa stretli aj s inými derivátmi, napríklad futures, swapy alebo opcie, urobíte ten istý krok. To znamená, vyberiete frekvenciu a objem transakcií s týmito derivátmi. Ak ste sa dokonca stretli aj s akciami, dlhopismi, ETF-kami alebo inými cenými papiermi, tak či zaškrtnete aj túto možnosť a vyberiete si frekvenciu a objem transakcií. A posledná otázka sa týka, ako dlho už investujete. Či ste dlhodobý investor alebo krátkodobý, respektíve zistujeme vaše skúsenosti. Pokiaľ toto všetko máte zvládnuté, môžeme prejsť na posledný krok. To znamená, je potrebné kliknúť na nastavenie súladu s pravidlami. V tomto poslednom kroku je potrebné nahrať do systému doklad o bydlisku. Týmto dokladom môže byť napríklad faktúra za elektrickú energiu, prípadne za plyn. Bohužiaľ, nemôže sa jednať o faktúru za telefón. Môžete použiť aj výpis bankového účtu. Všetky tieto doklady nemôžu byť však staršie ako 3 mesiace. V druhom kroku bude potrebné nahrať kópiu vášho pasu alebo občianského preukazu. Následne už len vyklikáte všetky okienka, ktoré zostavujú nevyklikané. To znamená FACA osvedčenie, CRS o vašej certifikácii a posledné tri vyhlásenia. Po kliknutí na poličko Registrácia sa stávate aktívnym klientom spoločnosti TopForex a budete presmerovaní do vášho obchodného menu. Je ešte potrebné zdôrazniť, že na to, aby ste mohli začať obchodovať, sú potrebné dva kroky. Prvým je, naštívte vašu e-mailovú adresu, ktorú ste zadali v registrácii a potvrďte svoj e-mail kliknutím práve na uvedený link, ktorý tam budete mať. A druhým krokom je stiahnutie si platformy MetaTrader, ktorú taktiež nájdete v tomto svojom obchodnom menu. Gratulujem, stali ste sa súčasťou TopForexu. Prajem vám veľa šťastia pri obchodovaní a taktiež aj veľa úspešných obchodov.